Polícia obvinila Roberta Fica a Roberta Kaliňáka z trestného činu založenia zločineckej skupiny. Robert Kaliňák ostáva v pase. Súhlas na možné väzobné stíhanie Fica tuším dnes môže odobriť. Dnes, neviem, by sa to malo stať alebo zajtra, ale myslím, že dnes parlament. Fico považuje obvinenie za, citujem, príhody deda Jahody, koniec demokracie a likvidáciu opozície. Obvinenie ho natoľko urazilo a, citujem, nasralo, že chce byť v politike ďalších 15 rokov. Následne poslal list premiérom členských štátov Európskej únie, v ktorom vraj popisuje, čo sa na tom Slovensku už deje. Minimálne 7 premiérov mu vraj už aj telefonovalo, pretože to podľa Fica začínajú hodnotiť ako ohrozenie právneho štátu. No, Fico tak trošku zabudol, že tu fungujú veľvyslanectvá, že tu fungujú konzuláty, sú tu politickí analytici, ktorí ho dobre poznajú, už 12 rokov vládol, tak oni veľmi detailne naštudovali všetko, čo bolo treba v slovenskej politike, všetko, čo urobil. Takže na druhej strane tí politici reagovali európsky, že prečo až teraz? Čo to je za nesmysel, to dlho vydržal. To poprvé. Ja som si dovolil jeden citát, to prečítam. Keď tu bola z Bruselu tá monitorovacia skupina pre demokraciu, právny štát a tak ďalej, a bola tu tá europoslankyňa z Holandska, Fico vtedy povedal: Fešandu na Slovensku zaujímalo všetko, len nie je to podstatné. Je to smiešne, čo títo ľudkovia z Európskeho parlamentu vystrájajú, keďže sa zjavne nudia a potrebuje nejaké vzrúšo. Odporúčam jej, aby si v Holandsku dala jointa a hľadala vzrúšo u seba doma a neotravovala vzduch na Slovensku. Tam určite pomôže, nie? No. A ešte by som mal jednu, lebo to je veľká téma, že možno by nemal do Bruselu telefónu. A nech telefónuje do Moskvy, tam má väčšiu šancu. Okrem toho, ja by som sa v jeho prípade spoľahol na Troškovú, keď ju privliekol k Merkelovej. Ja myslím, že tá má kontakty, táto štátna radkyňa na všetkých stranách. Dávala tá by mu veľmi pomohla. No, tak má veľa možností. Má. Ale ináč, čo si citoval, je vtipný, takže ak náhodou ho nezvolia na tých 15 rokov do sedmičky, by sa... Ale tu bude sedieť, vedľa teba za to. Tak. Namiesto mňa. Kde ja už tedy budem? Ale ja by som už teda v mojom veku nemôžem ísť študovať práva, lebo už teda je neskoro, ale keby som to vyštudovala, pravdepodobne by som rozumela, čo ten prokurátor teda, čo povedal pán Fico, že tomu nerozumie. No, je zaujímavé, že mu telefonovalo 7 premiérov. Mne sa veľmi páči to číslo 7. To je také magické číslo. Možno, že to bol len jeden. Možno, že to bol pán Orbán a telefonoval 7 raz. Ale mne teraz, možno s tým nesúvisia, na po 70 súvisia. Ja iba krátko, podľa mňa Robert Fico založil tú zločineckú skupinu, keď prvýkrát povedal: dobrý deň, sme strana Smer. A vôbec si myslím, že som prekvapený, že dokázal napísať proste tie listy s tou jeho spotrebou. Som počítal, že sa mu musia dostriať z ruky. Áno, áno. Ja len chcem povedať, že ja neviem, že pre mňa to sa mu asi len snívalo, že mu telefonovalo tých 7, no, lebo aj. To kto? To ja som si skúsal predstaviť. Alebo bol v ten deň pridlho na materskom mlieku. To by ešte vysvetľovalo. Ale čo je na tom zaujímavé je, že ja by som jednu vec chcel urobiť, že jak zavreli aj toho Roba Kaliňáka, a on, keď si pamätáte, on tam tak s tou fotkou, s tými pútami. Ja by som to vytlačil ako pohľadnicu a poslal tomu unesenému Vietnamcovi do Vietnamu. On tak by sa potešil. No. Ale toto dával on znamenie Ficovi, no. Že aha, už aj ja mám. Alebo či nečítal 50 odtieňov šedej. Počúvajte.
Myslím, že tam si Kaliňák dal si jointa predtým. Ja k tomuto musím opísať jednu MMS-ku. Nie je to z mojej hlavy, ale ja som sa tak veľmi na nej včera pobavila, že vám ju musím opísať. Včera som ju dostala. Fico leží na sedačke ako pacient u psychiatra. Tak tam leží, tak sa pozerá na toho psychiatra. Ten psychiatr taký zamyslený mu hovorí: pán Fico, a tí európski lídri, čo vám volajú a podporujú vás, sú aj teraz tu s vami v tejto miestnosti?